kontrolorobce, dovolte mi, aby som vás privítal v dnešnom zastupiteľstve, keďže sme za rokovacím stolom na polovičnej väčšine, tak môžeme začať rokovanie. Ako ste boli oznámení vo výstnej tabuli, respektíve aj na internete schválený program rokovania, dnes budeme sa rokovať s týmto nasledovým programom. Otvorenie, schválenie programu rokovania obecného zastupiteľstva, určenie zapisovateľa, schválenie overovateľov zápisnice, schválenie návrhovej komisie, kontrola prijatých uznesení, schválenie rokovacieho poriadku, schválenie VZD o odpadoch, zobratie na vedomie rozpočtu opatrenia číslo 2 2016 vo výške 86 277 eur. Tu by som na podnet pána kontrolóra a účtovníčky doplnil ešte do tohto programu rokovania schválenie rozpočtu opatrenia číslo 3 2016, ktoré je vlastne tým istým ako len rozpísaným opatrením podrobnejším. Po 10. určenie obecnej komisie, po 11. schválenie odkúpenia nehnuteľnosti od KOB Jednota, tam v podstate číslo uznesenia sa bude doplňať. Ďalej schválenie podania žiadosti o nenávratné finančné prostriedky na prestavbu materskej školy. Potom bude bod rôzne. Diskusia, záver. Kto je za, alebo kto chce doplniť program rokovania s pánom poslancom? Nikto, to znamená dá hlasovať, kto je za to, aby sme sa týmto návrhom programu. S tým, že do programu je zahrnutý v bode 9, ešte schválenie rozpočtu opatrenia číslo 3, rokom 2016, nezúbihne ruku. Ďakujem jednohlasne. Čiže pristúpime k bodu 3, určenie zapisovateľa. Je zvykom, aby býval zapisovateľ zamestnaný z obecného úradu, čiže zapisovateľa obecného úradu určujem pani Toporovú. Pristúpime k bodu ďalšiemu, čiže schválenie overovateľa zápisnice. Na minulom zastupiteľstve nám overovali pani Hrivnáková Mateová, čiže pani Hrivnáková pán Tóth. Kto je za, nezodvihne ruku. Ďakujem jednohlasne. Schválenie návrhovej komisie, keďže ste iba traja, tak za návrhovú komisiu, do návrhovej komisie navrhujem pani Hrivnákovú a pani Mateovú. Kto je za? Ďakujem jednohlasne. Čiže pristúpime k bodu 5, pardon 6, kontrola prijatých uznesení. Na predchádzajúcej schôdzi obecného zastupiteľstva sme schválili, nebudem čítať tie programy, alebo tie body uznesenia, ktoré sú jasnými ako overovateľia a návrhová komisia a takéto veci, pristúpim až k tým, kde bolo treba plniť nejaké úlohy. Čiže obecné zastupiteľstvo na predchádzajúcom zastupiteľstve schválilo rozpočtové opatrenie číslo 1 2016 a súčasne schvaľovalo čerpanie rozpočtu 30. júnu 2016. Čiže toto je uznesenie, ktoré v podstate bolo splnené. Ďalšie uznesenie bolo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo, pardon, to je to isté čítam, voľbu hlavného kontrolóra, to je takisto splnené, pán hlavný kontrolór sa ujal v podstate svojej práce. Ďalšie uznesenie, schválenie kúpy pozemku TTP parcelné číslo 22347, to je ešte v štádiu riešenia, čiže toto uznesenie nie je ešte splnené, ale sa plní. Nedošlo ešte k podpisu kúpno-predajnej zmluvy.
pánom Faránom som jednal, sám samozrejme bude musieť do toho vstúpiť aj biskupstvo a zatiaľ sa pán Farán, že by návrh ku potrebe môj spracoval ich právnik, takže toto uznesenie nie je ešte splnené. Schválenie dotácie pre športový klub Moravská Rohá Luka. Toto je splnené. Dotácia pre OZU Bankovičku 150 eur, takisto je splnené. Čiže okrem jedného uznesenia, ktoré sa plní, všetky ostatné sú splnené. No, pristúpime k ďalšiemu bodu, schválenie rokovacieho poriadku. Rokovací poriadok bol predložený poslancom obecného zastupiteľstva. Bol navrhnutý v podstate hlavným kontrolorom. Niečo sme spolu, respektíve po poradí s právnikmi, opravili. A jeho, alebo tú verziu, ktorá išla ako návrh na rokovací poriadok, ktorú ste všetci dostali. Chcete sa s pánom poslancom vyjadriť rokovaciemu poriadku? Chcete niečo doplniť alebo pozmeniť? Keďže nie, dávam hlasovať o tom, neviem, pán poslanec, chcete sa čo doplniť alebo... Dávam hlasovať o tom, kto je za to s pánom poslancom, aby sme rokovací, alebo návrh rokovacieho poriadku schválili v takom znení, akom je prijatý. Rozhodujeme ruku. Ďakujem jednohlasne. Po 8. schválenie VZN odpadok. VZN odpadok bolo povinnosť v našej obce schválenie už 36. Nestalo sa tak trošku aj z objektívnych príčin, pretože nám odchádza Lukáš a spolu sme to pripravovali, nestihli sme to dokončiť. No a potom boli iné v podstate veci, ktoré sme chceli riešiť. Čiže neboli sme samozrejme sami, hej, tých obcí bolo pomerne hodne, lebo to bol taký trošku zákon zmetočný, že v tomto roku sme VZN odpadok museli prijímať dvakrát. Prvýkrát v podstate ešte minulý rok, aby bol platný od 1. januára 2016 a druhýkrát 36., kde sa doplňal v podstate o triedenie odpadu. VZN odpadok ste takisto dostali včas, písomné vývesné tabuly, písomné pripomienky neprišli žiadne. Chcete sa s pánom poslancom vyjadriť k VZN o odpadoch? Je to pomerne dosť obšírne spracované a je to, dá sa povedať, taký vzorové VZN-ko firmy, ktorá nám bude zabezpečovať tie likvidáciu obalových odpadov. Čiže v podstate je to po právnej stránke, by to malo byť ošetrené tak, aby to spĺňalo všetky právne normy. My sme tam, dá sa povedať, upravili iba tie veci, ktoré sa priamo dotýkajú našich občanov, respektíve obce. Lebo niektoré obce napríklad majú zberné dvory, no a my sa nebudeme mať zberný dvor, keď ho vôbec nemá. Chcete sa takto vyjadriť k tomu? Pán poslanec, spýtali, ak táto nová firma vstúpila do tohto, tak tie kontajnery budú doplnené. To je ešte predmetom rokovania. Ono by to malo byť tak, že postupne, ale samozrejme ťažko povedať, že tento rok, postupne by mali byť povymenené kontajnery tak, tie 1000 litrové, že by mali byť farebne odlišené. Lebo zatiaľ máme kontajnery brachnerácké, ktoré slúžia na ten odvoz, aj proste budú slúžiť a na tých je napísané napríklad sklo alebo plasty. Hej. No ale do budúcna, predpokladám, že budúci rok to už bude, aj štát, myslím si, že ono to pritvrdí, bude už farebné odlišenie. Čiže podľa farby bude, tam je to aj rozvedku popísané. Dobre, keďže nemáte ďalšie pripomienky, dám hlasovať o tom, kto je za to, aby sa toto VZN-ko prijalo. Nezudvihne ruku. Ďakujem, jednoznačne prijatý. Ďalej máme prebrať rozpočtové opatrenie číslo 2 2016 po výške 86 277 eur a opatrenie číslo 3 2016 máte ho pred sebou. Tam sa trošku ešte menilo, takže dátumy a tak ďalej, takže máte ho pred sebou. Chce sa k tomu takto dačo spýtať alebo vysvetliť?
Máme tu aj ekonomiku, takže v prípade potreby je možné aj od nej osloviť. Ja by som chcela, keby pani... No, aj keď to tak pozerám, máš pravdu. To som sa asi pomýlil pri písaní. A je to vlastne bola vlastne, ktoré len zmižuje. Systém to môže trvať, ktoré je tak bližšie rozobrať zmeny, prečo? Ale tak to, že vyzmojilo som rozpočku dáva. Asistentov učiteľa, keď prejdú projekty, verejnú sociálnu prácu, komunitné centra. A formatívne prostriedky školy sa vám vydá do roka. A keď všetky im bolo 16, môžeme, že to je roku 2015, tak to je vlastne pripravené tieto výšky. A keďže nemáme asistentov učiteľa, verejných sociálnych pracovníkov, komunitné centra, tak je toto. A potom ešte v tej trojke, tam je, čo sa zvyšuje, tak tam sú tiež dve, to je vzdelávanie pre vás na materskú školu, životné prostredie, reko, a prírodka. Tam ešte by som možno doplnil, asistentov učiteľov nám neschválil v podstate MRK a komunitné centrum a terénu sociálnu prácu neviem obsadiť, lebo uzákonili, respektive stanovili riadiaci orgán také podmienky, že nevieme vybrať pracovníka, ktorý má, alebo teda uchádzača, ktorý má vysokú školu sociálnu prácu, respektíve na komunitnú prácu ešte musí mať 3 roky praxe. Že z toho dôvodu sme to neobsadili a tým pádom tie náklady, ktoré boli plánované zo skutočnosti predchádzajúceho roku, sú nevyčerpané. Ešte sa chcete na to niečo spýtať? Dobre, takže dám hlasovať o tom, kto je za to, aby sme schválili čerpanie, alebo zobrali na vedomie, schválili, aby sme schválili rozpočet opatrenie číslo 2, 2016 a číslo 3 2016. Kto je za? Ďakujem. Ďalší bod máme určenie obecnej komisie, ktorú sa nám nepodarilo už dvakrát schváliť. Ja som o nej hovoril, len teraz neviem, či zadu sediaci páni poslanci sú prítomní ako poslanci, či ako hostia. No, lebo ide o to, že komisia musí byť zložená z troch poslancov. S tým, že každá strana by mala mať zastúpenie jedno. S tým, že v podstate náš poslanecký zbor by mal pracovať v zostave, kde sú traja poslanci z SDKU, pani Jankovičová, pán magister Kvetko a pani Mateová. Jeden je poslanec závislý a jedna poslankyňa, pani Hrimnáková, za aká je to strana? Nová, hej? Nová. Čiže keď z každej strany musí byť jedna osoba, hej? Ja viem, že som smiešný, ale môžeš pokračovať. Keď z každej strany musí byť jeden, to znamená, že pán poslanec Todt a pani Hrimnáková musia byť automaticky a teraz ide o to, koho v podstate sa dovolí z tej tretej strany, kde sú traja poslanci. Keďže sú dvaja neprítomní, respektive sú ako hostia, ja neviem, no, mali by sme, môžeš? To ja nebudem, a je tu pani predsedníčka SDKU, takže trošku môže, a je ako občanka predsedníčka SDKU. No len ona teraz nevystupuje ako poslanec, to je problém. Za všetky strany môže sa vyjadriť. Ja by som len chcela povedať, že 19.8. mali poslať na spoliteľstvo. Odtedy som očakávala, že viac menej dostane výzvu od pána starostu, aby sme v mene našej strany, aby sme určili človeka medzi nás, nami troma, ktorí sme, alebo štyroma, ktorí sme v podstate mohli by byť členmi komisie. Vzhľadom tomu, že tú výzvu som od teba do dnešného dňa nedostala, reagujem až teraz. Čiže ja predpokladám, že mali by sme sa najprv stretnúť, dohodnúť a dať potom návrh na člena komisie. Čiže aj k dnešnému dňu, podľa môjho názoru občianskeho, by nemala byť komisia zvolená. Ja ju zvoliť nemôžem, môžu ju zvoliť len poslanci. Čiže keď nebudú poslanci o tom hlasovať, zvoliť ju nemôžem, samozrejme.
Ja som očakával, samozrejme, že nebudete stále vy dvaja sa nezúčastňovať zastupiteľstva, respektive sa nebudete zúčastňovať ako poslanci. A keby ste sa zúčastnili ako poslanci, mohli sme tú hravotu zvládnuť. No. Keďže nie je vôľa, lebo ty nechceš. To znamená, že tento bod presúvame tak, ako predchádzajúce dva razy. Už dvakrát sme o tomto chceli rokovať, no ale presunieme ho do ďalšieho zastupiteľstva. Ďalší bod. Schválenie odkúpenie nehnuteľnosti od KOP jednota. Za to som toto zaradil do bodu rokovania, lebo my sme už asi v decembri alebo v januári schválili kúpenie pozemku pod budovu obecného úradu aj týchto šatní, ktoré tu sú. Len právnik v podstate jednoty chce, aby sme to uznesenie preformulovali a tým pádom nám aj akože napísal Martina Bubon a tým pádom som to zaradil do programu rokovania. Uznesenie by znelo takto. Uznesenie obecného zastupiteľstva v Muránskej Dlhej Lúke zo dňa číslo a tak ďalej berie na vedomie ponuku odkúpenie nehnuteľnosti v podiele 1.1 katastrálnom území Muránska Dlhá Lúka, kde sa jedná o budovu, parcely a tak ďalej. Nejdem všetky parcely čítať, lebo sú veľmi rozkuskované a je tu 7 parcel, ale všetko sa jedná o parcely pod budovou obecného úradu a polovicu dvora. Od predávajúcej KOP jednotarevú sa spotrebujú Rusko Sladkoviča 58, zastúpená predsedom družstva Ing. Vladimíra Čuchana a podpredsedom družstva Ing. Jozefom Sedlákom. A schváluje kúpu nehnuteľnosti v podiel 1.1 v katastrálnom území Muránska Dlhá Lúka zapísané na liste vlastnosti 65 okresného úradu katastrálny. Zase sú vybudované, a teda vymenované jednak budova, ako tá časť a všetky pozemky. Od predávajúcej KOP jednota spotrebujú Rusko Sladkovičova a tak ďalej všetky tieto náležitosti. Za kúpnu cenu 6809 eur. Tam sa jedná o to, že za čas budovy už predtým bolo schválená suma 5000 eur a tie zvyšné eurá, tých 1809, vychádza z toho, že sme v podstate schvaľovali, že odkupujeme 3 eurá za meter štvorcový pozemok. Čiže keď je to spočítané dohromady, tak to tvorí 6809 eur. Náklady súvisiace s vkladom vlastníckeho práva do katastra nehnuteľnosti znáša predávajúci KOP jednota revúca s potrebným družstvom. Ukladá starostu vedúcu Muránska Dlhá Lúka, zabezpečí náležitosti súvisiace s prevodom vlastníctvom. Ja som v podstate s predsedom jednaní, respektíve s jednotou, s tým, že platí tak, ako sme sa dohodli na tom zastupiteľstve, ktorí ste boli, ktorí nie, že budeme v zmluve žiadať o splátkový kalendár, aby sme nemuseli vôbec celú sumu platiť naraz. Čiže môj predbežný návrh bol, že by sme sa dohodli na splátke po 1000 eur mesačne, s tým, že by sme začali platiť už tento mesiac, ako november, a v prípade tom, že by sme ku koncu kalendárneho roka mali dostatok finančných prostriedkov, by sme túto sumu hradili aj skôr. Chcete niečo k tomu sa spýtať? So splátkovým kalendárom, pokiaľ viem, súhlasili. Súhlasili, hej. Ja to budem chcieť, aby to bola aj v zmluve, hej. Zmluva je zmluva v dvoch strán. Ja v dobrom chcem teraz. Ja som len chcem spýtať, či je to, či je to žumba, aby potom neboli nejaké vytekasačky. Dobro. Budem jednať a budeme vidieť. Žumba je na našom pozemku, nie? Žumba je na celý pozemok je jednotný. A či myslím, že žumba? Ale bolo by to tak potom zahrnúť. Áno, hovorím, čo je. Budeme, no tak, budeme jednať o tom. V tejto kúpno-predajnej zmluve sa úplne nehovorí nič. Chcete dať čo k tomu sa vyjadriť? Takže môžeme... To už je odsúhlasené, no len chcú kvôli tomu, aby bol lepšie vklad urobiť na katastri, tak podľa rady právnika, neviem, koho tam aj viete, či ak sa volá, či... Hatra. Či ako? Hatra. No. Tak, také pre mňa zvyčajné meno, to si nepamätám.
podle tohto právníka to chcú, aby uznesenie bolo takto sformulované, aby nemali problém na katastri zapísať, zakladovať. Ale doplňme tam potom, aby tá žoba bola zahrnutá, ako povedal pán Brtič. No, ja by som to potom, tak doplnil. Ukladá starosti obce Monáškova Halopu zabezpečiť náležitosti súvisiace s prevodom vlastníctva a dojednať form, alebo dojednať proste spôsoby vysporiadania sa so žumkou a dvore, hej? Čiže to do toho bodu by sme... Aby to bolo mohli. Splátka. Splátka, tak to ja z neho nepodpíšem, keď no. Je to splátka. Pretože na tom zastupiteľstve predseda súhlasil a pri tom ďalšom rokovaní takisto vyjadrili v podstate súhlas. Čiže dám hlasovať, to je za to, aby sme takto preformulovali uznesenie a tým pádom zrušili predchádzajúce uznesenie, a, lebo do uznesenia tú istú vec nemôžu byť. A prijali nasledovné uznesenie, ktoré som prečítal. To je za dnes, odvihne ruku. Ďakujem jednohlasne. Ďalší bod rokovania je schválenie podania žiadosti na nenáhradný finančný príspevok na prestavbu materskej školy. No, tu sa jedná o to, že je vypísaná na ministerstve vnútra výzva na získanie prostriedkov na prestavbu, respektive rekonštrukciu, respektive môže byť aj výstavba novej materskej školy. My samozrejme nepotrebujeme novú výstavbu materskej školky, ale prestavať sa nám oplatí, hej, respektíve vieme opraviť a tak ďalej. Situácia je taká, že na, my v podstate musíme o 30% zvýšiť počet detí v triede. Keďže sa nepodarilo uskutočniť kúpu majetku terajšej škôlky, ktorá je v rímskokatolíckej cirkvi patriaca, tak sa musíme rozhodnúť, že či ideme do žiadosti, či nie. A samozrejme, keďže nie je budova naša, musíme opravovať bývalú školu, kde na získanie dotácií je podmienka rozšíriť kapacitu o 30%. Keďže v starej škôlke máme 16 detí, nám treba o tých 5 detí rozšíriť. Výzva je nastavená tak, že na dieťa, ako na opravu budovy, na dieťa, ktoré už je zapísané, čiže tých 16, môžeme získať 2400 eur na dieťa. Na tie rozširujúce deti, čiže keď 5, tak jedno dieťa krát to, tých 5, čiže 5 krát 6500 až 6700 eur. Keď by sme rozširili 10, tak samozrejme 10 krát to. No, jedná sa o to, že z týchto peňazí by sme na tej budove starej školy automaticky vymenili strechu, ktorá je v zlatnom stave. Tam niektoré kroky dokonca sú obtleté, čo asi horelo alebo niečo, asi aj slabé sú. No a eternit, samozrejme, viete dobre, že eternit, a tam už je hodne poškodený, takže na niektorých miestach už nám trošku aj zateká. Samozrejme, priestory školy nie sú ideálne pre materskú škôlku, čiže budeme potrebovať aj vo vnútri prestavbu a budeme rozširovať budovu smerom ku ceste, čiže tá časť, kde je ten poloblúk, tá sa predĺží a tým vznikne priestor na minimálne 5 detí na výše. Teda no 5. Nám v tej budovy nám stačí 3 deti, lebo do tej budovy podľa toho rozmiestnenia tých tried, my v tejto starej budove alebo v tejto budove katolíckej cirkvi máme kapacitu 16, ale tam my sme mali 18. Ale počty sú tak nastavené, že nám sa ten základ berie tých 16. Čiže my už tam 18 máme, čiže nám stačí predložiť tú budovu. No ale závisí od toho, ako nám to projektanti nakreslia, ako nám to schválí hygiena a podľa toho navýšime počet. Samozrejme podmienkou tej rekonštrukcie je aj uteplenie 25% budovy, no ale to by sa tiež dalo, pretože tam plafón by sme uteplili a tak ďalej. Budova, alebo teda takto, hygiena má normu pre deti v základnej škole 3 m svetlú výšku až 3,05 m. A tam je okolo 270.
Ale pre deti v materskej škôlke, za to, že sú menšie, tá norma svetlej výšky miestnosti spĺňa predpoklady, čiže tam škôlka alebo škôlku hygiena určite schváli. Ja som to mal preddiskutované už túto jar, lenže keďže nebola ochota spolupracovať v zastupiteľstve, tak sme do tej žiadosti v podstate nešli, respektíve sme mali cenové ponuky, chceli sme iným smerom ísť, no ale sa nám to nepodarilo. Je to žiadosť, ktorá má pomerne dosť finančných prostriedkov, čiže je veľká šanca, že budeme úspešní. Budú tam vytvorené dve triedy, čiže budú dve samostatné triedy. Každá trieda bude mať svoju samostatnú šatňu a svoje samostatné hygienické zariadenie, čiže vecko a umývadla. To je kvôli tomu hygiena vyžaduje, aby mohla byť vyhlásená karanténa, že proste jedna trieda, keď ochorie, tak tá druhá ešte môže chodiť. No a jedáleň by bola samozrejme spoločná. No, neviem, či sa chcete takto viem o tom, boli sme, keď sme mali zastupiteľstvo, tak hneď sa povedalo, že ak vidím akákoľvek výzva na budovu opravy škôlky, takže pôjdeme do toho. Ja si myslím, že len plníme uznesenie, ktoré sme mali, neviem, pred pol rokom, tri štvrte rokom dané a je potrebné, aby tá budova sa zveľadila, lebo ináč nám spadne. Je veľmi dobrý ťah, že sa kúpila niekedy a teraz by bolo veľmi zlé, aby chátrala. Takže určite je potrebné, aby sme do toho išli. A je to naša budova. Suma sumáre, môžeme získať 72 tisíc euro až 100 tisíc, povedzme. A spolúčasť je tam? Spolúčasť je 5%. Samozrejme, spolúčasť je minimálna. Hej, čiže... Nie, to je z ministerstva vnútra. Tá samozrejme, podľa toho, ako bude projekt spravený a podľa toho, aký budeme mať náročný my, v podstate meter na to, čo tam chceme v tej budove mať, podľa toho sa to môže aj zmeniť. Čiže tá výška spolufinancovania je minimálne 5%, hej? Môže byť aj viac. Z tej výzvy sa dá prefinancovať aj projektová dokumentácia, dá sa aj vnútorné vybavenie, ale ja by som bol radšej, keby sme hlavne prefinancovali na opravu budovy, po prípade ten projekt zaplatili. Nechcel by som ísť do tej škály, že by sme pýtali na vnútorné zariadenie, na vybavenie, lebo môžeme pýtať aj na to, ale potom by nám možno mohli chýbať peniaze na opravu. Vnútorné zariadenie by sme vedeli potom z vlastných. Veľa tých vecí, ktoré sú aj v starej škôlke, tak sa môžu preniesť a dočasne môžu fungovať. Lehátka, stoličky sme nakupovali pred pár rokmi, stoly sú funkčné, všetko skrinky. Čiže kopec vecí sa dá preniesť. Chcete sa dať ešte k tomuto spýtať? No? Ja chcem len povedať, že musíme demografický vývoj dlhodobo hovorí o tom, že stále bude pribúdať ľudská komunita, čiže aj tých detí v rámci predškolského zariadenia bude podstatne viacej, nezatvárajme si oči. Ak prejde plánovaný zámer ministerstva školstva na povinnú dochádzku detí predškolského veku, to znamená, že súčasné pokrytie materských škôl bude veľmi nedostačujúce, čiže my musíme dopredu uvažovať o tom, aby to bolo kapacitne obsiahnutelné a tu je asi dosť tých 5-6 ročných detí. Viem, že okolo 50 detí je v predškolskom veku, neviem presne, to teraz nechcem zavádzať. Počti sa nie. Momentálne nie je povinná predškolská dochádzka, ale učitelia vedia, uvažuje sa o tom, že deti už od 5 rokov budú mať povinnú školskú dochádzku, to znamená, že materskú školu musia navštevovať. Kapacita momentálnej, aj keď ma mrzí, my sme odsúhlasili predaj, Marika vie, predaj materskej školy za 20 tisíc. Začali spätkovať, mňa veľmi mrzí, že vtedy ten predaj neprešiel, lebo dala sa investovať výzva aj do tej škôlky. Žiaľ, skončilo to tak, ako to skončilo, ale riešiť predškolské zariadenie aj mimo škôlky, ktorá bude na ihrisku, treba. Pretože tých detí v predškolskom veku, zvlášť romských detí, bude narastať čím ďalej, tým viac. A kapacitne minimálne 5-6 ročné deti sa musia vykryť. Biele deti už aj teraz nosia do revúcej, to už sa toho nezbavíme, pretože čím ďalej tých detí bude viac. A hovorím, tá kapacita v súčasnej dobe je nepostačujúca. A nakoniec druhá otázka toho, nezamestnanosť v dedine v rámci toho, že viem, že študujú
obyvateľky 12 dlhovky pre školskú výchovu, z mojich informácií, zamestnajú sa aj nezamestnané. To len k tomu chcem dodať. No rozšírením sa zvýšia počet zamestnancov, lebo tam... A 5% radíme aj v rámci Revúcej, podstatne viacej, dedina nemá úver, ako nevidím v tom problém. Ono to je tak, že keď sú dve triedy, už musí byť minimálne učiteľky, čiže minimálne jedna učiteľka navyše. No tak jedna pôjde do dôchodku. Minimálne jedna, možno že aj dve. No, ako si správne poznamenala, obec nemá žiaden úver v tejto chvíli. To, čo bol úver na výstavu základnej školy, ten je už splatený. Jožka, kedy sme takedy v júni? Či kedy sme? Tak, takedy v júni sme splatili. Čiže obec nemá žiaden úver, čiže keby náhodou aj bolo treba riešiť situáciu týmto smerom, sme v kondícii finančnej. Poviem ešte tak, keď vám štát poskytne na zveladenie vášho majetku, čiže nášho obecného dotáciu, bola by hlúposť, keby sme do toho neskúsili ísť. Ono bolo kolo výzvy aj také, že sa do ňa mohlo prihlásiť. Oni totiž to urobili taký zoznam obcí, kde sa nachádzajú cigáni, kde žijú cigáni. A tých prvých 150 bol uprednostnených. No, ale teraz má byť výzva v podstate pre tých nad 150 až do 850. No a my sme na 214. mieste. Čiže máme dosť veľkú šancu, aby sme získali túto dotáciu. No, tým, že tá dotácia alebo tá žiadosť je pomerne hodne zložitá, vyžadujú od nás pri podaní žiadosti, určite sa zapotím, kým to dorobím, lebo veľmi veľa príloh a tabulí vyžadujú, aj rozpočtu, aj kedy čo, a vyžadujú dosť zložité uznesenie. Ja ho prečítam. Uznesenie obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo súhlasí s predložením žiadosti o nenáhradný finančný príspevok na SO na rekonštrukciu predškolských zariadení s dôrazom na rozšírenie kapacity s prítomnosťou marginalizovaných rómskych komunít. Kód vízy OPOZ P06 SC612-2016-1B. Názov projektu som si samozrejme vymyslel, lebo ešte projekt nemáme. Som stanovil na rekonštrukcia predškolského zariadenia Muránskej dlhé lúke. Ďalší bod z toho uznesenia je, obecné zastupiteľstvo súčasne súhlasí so spolufinancovaním minimálnej výške 5% z celkových oprávnených výdavkov. Čiže keby bola výška 70 tisíc, tak 3,5 tisíc by bolo našich, čo je pohoda. Ďalší bod uznesenia, obecné zastupiteľstvo súčasne súhlasí s prefinancovaním prípadných vzniknutých neoprávnených výdavkov, ktoré vzniknú v priebehu realizácie projektu. Deklarované ciele sú v súlade s platným programom rozvoja OC, to je PHSR, ktorý máme platný do konca tohto roku. No, čo sa týka toho predchádzajúceho bodu, vzniknutých neoprávnených výdavkov, ktoré vzniknú v priebehu realizácie projektu, urobím všetko preto, aby tieto prostriedky alebo tieto neoprávnené výdavky nevznikli. Tie neoprávnené výdavky môžu vzniknúť chybou pri písaní projektu a zlým posúdením v podstate stavebného projektu, čo je taká trošku záľudná vec, môžu vzniknúť aj verejné obstarávanie. Tam je trošku problém. Boli sme s tu prítomným novým riaditeľom školy na školení a tam nás na to hodne upozorňovali, že toto, aby sme stali do uznesenia, pretože mnohé obce s tým majú problémy. Poukazovali nám na príklady také, že príklad opravnené výdavky sú vo výške 300 tisíc a obec pýta 600. Samozrejme nedostane. Tým nevydokladuje, že tých zvyšných 300 bude z vlastného rozpočtu. Ja do takéto dotácie nepôjdem určite. Keď nám to má výsť tak, že by sme mali mať 100% spolúčasť, tak v žiadnom prípade. Keď projektanti, ktorých v podstate vyberieme, povedia, si mu veľmi vysokú budeme kresať, tak ako sa to kresalo aj predchádzajúcom období pri iných výstavbách, aby sme sa dostali na tú sumu, ktorú dokážeme prefinancovať. Len sú, aby sme to mali uvedené uznesenie. Chcete k tomu niečo dodať? Alebo môžem vám hlasovať? Takže dávam hlasovať, nejde to celé čítať, aby poslanci, ktorí súhlasia s týmto uznesením, ktoré som pred chvíľou prečítal, zodvihli ruku. Ďakujem, môžem napísať.
Čiže pristúpime k bodu rôzne. Ja mám do bodu rôzneho akurát jednu vec. Pardon, ešte nejakú kontrolu, čiže dve veci máme. Dve veci máme do bodu rôzneho. Jedna vec je plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolárovce na druhý polrok 2016. Jedná sa o to, že nemusíme toto v podstate schvaľovať zvláštnym bodom. Stačí v podstate do bode rôznom schváliť, takže to nemuselo ani vysieť. Takže prečítam. Obec Muránska Dlhá Lúka, hlavný kontrolárovce. Plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolárovce na druhý polrok 2016. V zmysle paragrafu 18d a 18f zákona Národnej rady 369/90 a doplnkov, znenie a doplnkov bude činnosť hlavnej kontrolárovce zameraná v druhom polroku 2016 na nasledovné kontrolné úlohy. Kontrolná činnosť, inventarizácia peňažných prostriedkov pokladní obce jedenkrát, kontrola účtovných pokladničných dokladov obce, kontrola dodržiavania zákona 211/2000 o slobodnom prístupu k informáciám, to znamená zverejňovať došlých faktúr v prvom polroku 2016, vykonať kontrolu plnenia prijatých uznesení za rok 2016, výkon ďalšej kontrolnej činnosti realizovať na základe uznesenia obecného zastupiteľstva, to je aj kvôli tomu, že v podstate to je váš kontrolný orgán, čiže vy si môžete doplniť, čo chcete ešte. Plnenie úloh hlavného kontrolóra. Vypracovať odborné stanovisko k návrhu rozpočtu obcí na rok 2017 a roky 2017 až 2019, vypracovať návrh plánu kontrolnej činnosti za prvý polovok 2017, účasť na zasadnutí obecného zastupiteľstva. Postup kontrolnej činnosti hlavného kontrola obce bude v súlade zákona číslo 357/2015 o finančnej kontrole vnútornom audite. Podpísaný hlavný kontrolór obce Jan Piatko, inžinier. Chcete niečo doplniť takú kontrolnú činnosť? Keďže nechcete, tak teda hlasovať, kto je za to, aby sme... Ešte vidíme fakturácie každý mesiac ísť kontrolórom. Za prvý pol rok. Za prvý pol rok. Tak je napísané. Takže dám hlasovať, kto je za to, aby sme schválili takýto plán kontrolnej činnosti. Nezodvihne ruku. Ďakujem. Vlastne. No, keďže nám prišla žiadosť o zrušenie nájmu v obecnej krčmy, kde v podstate toto výpoveď z nájomnej zmluvy to preposlal právničke, tá v podstate zaslala nájomničke list, kde súhlasíme s ukončením nájmu do konca roka 2016, nakoľko žiadosť prišla, sa mi zdá, že 19. septembra alebo tak dáko. To znamená, že musíme započiť október, november, december, lebo v zmluve je tromesačná výpovedná lehota. Za to tak hovorím, lebo v tej žiadosti bolo napísané, že ukončí nájom 30. novembru, lenže zmluvné podmienky sú 3 mesiace, takže za to. No a keďže my ešte plánujeme v pol decembri mať jedno zastupiteľstvo, aby sme schválili rozpočet a rezidentko na budúci rok o daniach a odpadoch, tak by som chcel, že by sme vyhlásili súťaž alebo výber dodávateľa, nájomcu, výber nájomcu, teda nedodávateľa. Takže som pripravil takéto podmienky pri výber nájomcu. V podstate sú skoro totožné s tými, kde sme vyberali nájomcu, keď bola nájomkyňa Ondriková, keď bol nájomca Repisky a keď bola nájomkyňa Antalová. Je tam v podstate veľmi málo zmien. Čiže podmienky pre výber nájomcu. Vyhlasovateľ obec Muránska Dlhá Lúka, predmet výberu nájomcu obecnej krčmy, miesto realizácie obec Muránska Dlhá Lúka, vymedzenie predmetu výberu predmetom je výber nájomcu obecnej krčmy, termín realizácie november 2016, podmienky uchádzača. Odborná spôsobilosť na uzavretie zmluvy o nájme obecnej krčmy musí byť doložená výpisom z obchodného registra alebo živnostenského listu nie staršie ako 3 mesiace. Čestné prehlásenie, že uchádzač nemá evidované nedoplatky poistného zo zdravotného poistenia a dôchodkového zabezpečenia, nemocenského poistenia a príspevku na poistenie nezamestnanosti. Čestné prehlásenie, že nemá v Slovenskej republike evidované daňové nedoplatky, ktoré sa vymáhajú výkonom rozhodnutia. Uchádzač doloží výpis registra trestov nie staršie ako 3 mesiace.
preukázanie technické spôsobilosti uchádzača, profesný životopis. Cenová ponuka platobné podmienky. Cenová ponuka na tréning bude riešená na obecnom zastupiteľstve konanom v decembri 2016. Spôsob prekladania návrhov. Návrhy sa prekladujú v slovenskom jazyku s označením obálky, majú obecné krčmy neotvárať, z adresu uchádzača na adresu vyhlasovateľa poštou alebo osobne v termíne do 30. novembra 2016 do 12. hodiny. Súčasťou predloženého návrhu bude podpísaná vzorová nájomná zmluva s určením výšky nájomného. Vzorovú zmluvu je možné vyzdvihnúť si na obecnom úrade v pracovných dňoch. Návrhy predložené po určenej lehote nebudú zahrnuté do výberu. Kontaktná osoba vyhlasovateľa je moja osoba aj s mojím telefónnym číslom. Kritéria na vyhodnotenie ponúk, hodnotené budú na návrhy, ktoré splňujú podmienky uvedené v bodoch 4 až 9 a cena nájmu je 100% kritérium. Vyhlasovateľ oznámi výsledok všetkým navrhovateľom v termíne do 30.12.2016. Budeme sa snažiť aj skôr. Ďalšie podmienky, vyhlasovateľ si vyhradzuje právo neprijať ani jeden návrh a v termíne doplnutia lehoty na prekladanie ponúk možno navrhovateľ svoju ponuku odvolať alebo inak upraviť. Je to tak, jak som povedal, s malými odchýlkami to isté, čo predtým nájomná zmluva bude vzorová tá istá, čo sme mali už pri prvom nájme, keď získala nájom pani Ondríková. Chcete niečo na toto doplniť? Alebo upraviť? V podstate toto by sme vystačilo zobrať na vedomie. My sme nemusíme hlasovať. Prosím? Prosím? Tam je uznesenie. Tak není problém. Nemáte. Myslím, že stačí zobrať na vedomie, ale není problém aj uznesenie. Takže tým pádom by sme to zobrali aj uznesenie. Čiže kto je za, aby tieto podmienky na výber nájomcu krčmy boli schválené uznesením, zvedne ruku. Ďakujem jednohlasne. No a mne už potom v rôznom prípada iba jedna povinnosť. Predstaví vám nového pána riaditeľa, lebo my sme mali naposled zastupiteľstvo 19. augusta, ak dobre pamätám. Áno. A jedným sú prítomný pán Norbert Holeci. Takže museli sme k voľbe pristúpiť, nakoľko sa jeho predchodkyňa pani Podolinská vzdala riaditeľovania s tým, že boli prihlásení do výberového konania dvaja. Okrem pána Holeci ešte pani Bergelová. Z 9 členov rady školy boli prítomní 8, kde ja som síce nebol pri výberovom konaní, ale závery výberovej komisie vyzneli 8-0 v prospech pána Norberta Holeciho. Čiže pred zastupiteľstvom mám pred vami mu k tomu výsledku blahoželám, pretože to je svedectvo o tom, ako má prax, aké je vzdelanie a ako sa vie odprezentovať. No a verím tomu, že bude dobre fungovať na poste riaditeľa, že škola sa bude rozvíjať a že naša spolupráca bude zdárna, prospešná. Chce niekto do rôzneho niečo povedať ešte? Takže otváram diskusiu, kto sa hlási. Nech sa páči. Ja by som mohol do diskusii trošku viac, ale hlavne na hlavne kontrolóra, kde už je nejaké tie 2 mesiace po funkcii. Pán hlavný kontrolór už prvý polorok 2016. Prvý polorok 2016, či si skontroloval. Aké sa našli dali dostatky, kde boli my informovaní o čom? Ja robím priebežné kontroly a záverečné ako správa bude vydaná 1. v januári, mysle zákona. Skladovalo sa hospodárenie za prvý pol rok. Správa pri ňom nebola, nastúpal si vtedy do tejto funkcie, tak očakávam, že si spravila hlavne preto, že obec bola, alebo ešte aj je, v rozpočtovom provizóriu.
Čudné mi je, že v rozpočtovom provizóriu obec vydáva nejaké hospodárenie. Tak sa chcem pýtať, či bol dodržaný zákon o rozpočtových pravidlách 583 z roku 2004, hlavne bod paragraf 11. Čo vieš, to bude? Rozpočtové provizórium skončilo schválením rozpočtu. Rozpočet bol schválený. Ale ako bolo čerpané finančné prostriedky v rozpočtovom provizóriu? To sa chcem spýtať. Ja, ešte k týmto veciam to nedošiel všetko. No, ja si myslím, že to bola prvá vec, aby sa dalo odraziť od dna. Lebo vieme dobre, že v rozpočtovom provizóriu boli nakupované veci, ktoré nesmeli byť. Rozpočtové provizórium znamená to, že ide sa mesačne na jednu dvanástu z predchádzajúceho roka. Treba z január sa mali ísť na dvanástina. Ide sa celý rok jednou dvanástinou sa čerpa. Ale a nesmú prekročiť výdaje, áno. A vieme, že neboli dodržané, že boli dávané dotácie, čo nesmú byť. Vieme, že sa nakupovalo, čo sa nesmelo nakupovať. A sa to robilo. Nakupovať môže všetko, pokiaľ neprekročíš. Jednu, dva, ale tie súvy, čo ti poviem. Aj dotácie môžeš dávať, pokiaľ neprekročíš. Nemôžeš dávať dotácie, treba si prečítať zákon. Ale ešte 11, potom sa nebudeme baviť. Nebudeme sa, ale ja sa sa dneska naštudoval. No, bolo by zle, keby tá diskusia... Nie, ja sa rozprávam s vami kontrolérom o týchto veciach, čo si prešustroval za tento rok, tak sa ho chcem spýtať. Vieš, hlavne o to nie. Rozpočet je naplný. Rozpočet je schválený tak, ako je schválený. Nezákonným zastupiteľom. Ale bol len 3 dní platný. Keď bol platný, tak bol 3 dní platný. V 27.6. sa schválil rozpočet. A nechci mi povedať, že za tie 3 dní sa naplní celý pol rok. Tých 60, ktoré sa naplnú za 3 dní. To nie, nikto nehovorí. Že tá kosačka za 2000 eur, čo sa kúpila, že to je len 1/12. Z, čo sa môže kupovať. Že nemáme... Predložíte správu o prvom poločnom účtovaní? No, ja to očakávam, že som sa vedel odraziť a na toto si... Kam sa chceš odraziť? Koľko? To je jedno, že... 18 rokov sa odrážal. Ja som sa odrážal 18 rokov, ty nebudeš tu ani 10 rokov, alebo 8 rokov chceš, takže... Takéto vážne porušenia, že nikdy neboli, ako sú, ale kde si 8 rokov som ma naháňal po súdu, ani nebola jedna korunka dotážená, že som prešetal. Čiže sú už tisíce, 10 tisíce, boli už aj 100 tisíce, čo som prešetal, len tu roky. No, poprosím ťa diskutovať k veci a nie osočovať. Veci. Ja diskusie rozprávam a diskusia nemá vec. Diskusia je na to, aby sa v obci problémy preberali. Viem, že sa tu za školu a sa na mňa pozeralo, že ja nemám prečo škole, že na školku ani slovo nemám. Naopak som rád, lebo to, čo si o mne tvrdím, ako budovu tomu vstupu, prioritu treba zbúrať a teraz odrazu investovať a presviečiť. Ja som za. Tak, len toto chcem, že prečo si tu potrebu nezradil a som nás o tom neinformoval. To sú vážne pochybenia. Áno, keď sa škola kupovala, tak bol som vtedy poslancom. A s pani farárkou ste sa pohádali, ty si odišiel zo školy s obcov a kúpil sa dom, kde pošta predtým sídlila. Tak bolo, získal si na to dotáciu, prestávala sa a budova na školu nebola stavaná. Ja som dotáciu nedostal na prestavbu, ja som dostal 400 tisíc od ministra školstva, 400 tisíc korún a budovu som kúpil za 360 tisíc, to je... 12 tisíc eur. Ty 12 tisíc eur spáliš, čo tu už nemáš. Za mňa za 12 tisíc eur tam je budova. To je veľmi dobré, že ste kúpili tú budovu, akorát môžeme ale stávať na tej budove. 8 rokov ale... ma obondieva, že čo som to kúpil. No, čo to je to? No, o to ide. A keď to mám nápad, návrh, aby sa kúpila aj záhrada u tej budovy od exekutora, aby sa kúpil tá záhrada, tak to bol vôbec. No ale teraz nám sa neišla tá záhrada, keď tam ide škôlka a celá tá pekná veľká záhrada. To ešte má stále exekútor. Ale veď to sa dá kúpiť ešte stále. Kým bola škola, potrebná nebola. A čo sa bude ďalej diať? Ešte mám ďalšiu pripomienku.
s tou školou som kúpil aj humno, veľké humno je. Prečo nám požiadna technika stojí vyhodená na dvore? Keď, ja si myslím, že ju dedať. Keď si jeden garáž ruším, aby si mohol kamarátke za 20 eur do roka... Prebytočná požiadna technika, nezavádzaj. Aká že nie, Avia a Kriekačka. Kriekačka má už umiestnenie. Kriekačka je tá vyhodená, kde je Avia a Avia. Už má umiestnenie striekačka. Má umiestnenie, ale je vyhodená na dobre. To je 2 roky. Ale ja si nestočím, pán Novanko. Ja ťa prosím, aby si sa zaviazal svojou funkciou, že faktúry nie len za druhý kôr 2016. Od roku 2011 budú všetky faktúry tak, ako majú byť zo zákona. Vieš mi na to odpovedať, či sa zaručí takto? Ako? Pred Boha, pol hodinu s tebou rozprávam a nesť. Ja by som ťa poprosil, keby si sa zastúl sa dve, si nesi piaté koleso v hodnáši, ste najdôležitejší človek. Tu sú dve miesta, pre kto tu majú sedieť. No tak nemajú treba sedieť. Na ďalšie miesto. Nemajú sedieť. Hlavný kontrolór je kontrolór pre nás, pre všetkých, hlavne pre zastupiteľstvo, je protiváha starostov. A ty si sa nezopútal, kde by ťa seňani hodná stratili. Čo to preboha, to nemôže takto existovať. No, a potom, keď ja dačo rozprávam... Diskusie sa pani poslankyňa hlási, nech sa páči. Tak, keď bolo povedané nezákonné zastupiteľstvo, viem, na čo narážaš, že ja to nemám byť. Keď si tak právne zdatný, vie, že tu mám byť. Dobre, nebudem to riešiť. Teraz sa chcem vyjadriť k iným veciam. Chválovali sme rokovací poriadok, kde sa povedalo, že je obmedzený čas diskusie. A k jednej veci sa bude maximálne dvakrát vyjadrovať. To len na margo toho. Čo sa týka škôlky, lepšia bola táto budova. Tá budova nie je bohvie čo, ale my inú šancu nemáme. Ale dobre, bude tam, kde je. Nepočítajte peniaze, že som kúpil budovu za 12 tisíc. To je ako 12 tisíc eur. Neprepočítavajte peniaze. Dnes je 5 eur, 5 korún. Proste tá suma peňazí išla na tom tak, že teraz darmo povieš, že za 12 tisíc. Niekedy si kúpil dom za pár tisíc a eurásovie, darmo teraz povieš, že 12 tisíc stala alebo 300 tisíc. Je iná hodnota v porovnaní eur, v porovnaní s korunami. Čiže nemôžeš porovnávať budovy v tom čase, koľko stala a koľko teraz. To už sa neprepočítava. To len na margo toho, že hovoríš, že jak lacno si kúpil a jak... Keby som bol starostom v tej dobe, keď ty si odchádzal z budovy Evangelickej cirkvi, nikdy by som to neurobil, ti poviem tak. Čo? Lebo budova Evangelickej cirkvi je postavená ako škola a toto je postavený ako rodinný dom. To sa nedá zrovnávať. Tam je svetlá výška, tak ako som o nej hovoril, a tak ďalej, dvor a tak ďalej. Prečo utekáš ty z tej budovy teraz? Z ktorej? Z Evangelickej cirkvi budovy. A z akej Evangelickej cirkvi? Dôchodcov, prečo sťahuje v prístade? Nesťahuje. Pani, my sme nepustili. Nesťahuje. Prečo ti to chcí niečo pre vlastnosti? Ale dôchodcovia sťahovať. To je na báze dobrovoľnosti. Klub dôchodcov, knižnica a posilovňa je v staré škole. Ja hovorím inšie, ty už zavádzaš. Ty si neodpovedal na moju otázku. Prečo si opustil budovu, ktorá bola postavená na školu, a teraz sa obháňaš tou budovou druhou, ktorá sa kupovala kvôli tomu, že sa pošta chcela zbaviť. Lebo spadne na nejaká zaradná zosúva vyhodila stade. A to nerozpráš, že ja sa... Ja som odposlancov, viem, ako to bolo. Lebo vtedy boli tam aj druhí, nebol som ja tam sám, keď sme sa o tom na úrade rozprávali. Vtedy bol tam aj kurátor, aj my. No ale to je už znamenali. Za tých kolor, Jan. Ja nesom aj teraz, aby sa tá škola vykúpila. Škôlka vlastne. Ale Jano, my sme ju odpredsa... Ale oni ju chcú, ty ako osoba, by si ju predala za 20 tisíc eur, keby to bol tvoj majetok. Najkrajšia budova, najkrajšie miesto, tu dedine aj toto. Mohlo sa im pridať a mohlo byť v pokoji. Nie, ja za to poviem. Pridala sa 25 tisíc. Môžem ja? Môžeš. To už mne taká nejaká stavovská čest nedala. V čase, keď bola rekonštrukcia cirkevných budov, som robila na okresnom úrade. Rekonštruoval v rámci reštitúcií, zle hovorím. V rámci reštitúcií som bola na okresnom úrade, kde sme reštituovali cirkevné budovy v rámci celého okresu Remusa. Za euro Licinca, alebo teraz neviem, ktorá cirkev dala škôlku v prospech obci, len kvôli tomu, že bola tam podmienka, bola som tam.
že bude slúžiť pre potrebu detí materskej školy. Mne trošku vadilo z toho hľadiska profesionálneho. Zistite si napríklad, koľko je tam katolických detí, koľko je evangelických detí. Nemám nič proti tomu. Ale prečo cirkev chce zarobiť na budove, ktorú stavali aj evangelici, aj katolíci? A nejde o to, Marika bola tam, 20 tisíc bola dohoda, pôvodne oni súhlasili s predajom 20 tisíc. My sme to odsúhlasili, nezavádzajme národ. A oni keď zistili, že chceme odkúpiť za 20 tisíc, zrazu zvýhli nájom na 37 tisíc, budova, ktorá patria všetkým. Tu bola, ja som tu chodila do školy. Ja som tu napríklad chodila do školy. Tu sme chodievali všetci do školy. Sami to zdalo na to, že kľudne mohla cirkev povedať, pre službu obyvateľov mesta a materskej školy vám to darujeme za euro symbolické. Ale bola som ochotná odsúhlasiť 20 tisíc v tom čase eur na predaj. Ja som bola za ňu. Len zrazu zistili, že je tam možnosť predaja a už zdvíhali sumu hore. A to už mne trošku vadilo. Bol tam Jano, bola tam Marika, vedel, o čom hovorím. Nezavádzam ľudí. Na poslednom rokovaní ohľadom predaja škôlky bola cena navrhnutá obcov 25 tisíc. Škoda, že v reštitúciách sa vtedy, neviem, kto bol vtedy, keď som robila na okresnú rade možno ty, že neprešla v rámci reštitúcií pod obec. Ja ti odpoviem na tie reštitúcie. Tie reštitúcia bol treba dvoch. Obe strany. Tu bola Ferela, tu bola Ferela. Ten Prátka Marková Darína. No, tu bola. Ja som chcel cintorín, aby cirkvi darovali obci, lebo obec nesmie svoje prostriedky používať do cudzích. Tak je. A teraz, čo sa robí pod Čuším, lebo je to pre nás, ale investuje obec do cudzích priestorov. Lebo polovica cintorína je katolícka, polovica je evangelická. Ale keď som povedal evangelíkom, aby cintorín darovali pre obec, lebo že obec ten je tam robí, tak som bol ten najhorší človek v druhej rúke. Tu bola farárka, čo to rozduchávala, Maková a jej prísluhovači z odbaja. Aby sa to trošku... A nie ešte o budovu školy. Ale zase poviem, nemala som nič proti predaju. A napríklad, keby o to šlo, ja vždy som za to, aby sa podporovalo treba aj oprava katolického kostola. Ja radšej tých 5000 odsúhlasím ako poslankyňa na opravu kostola, ako zrazu dohodnutého niečoho, zrazu zistiť, že sa dá na tom zarobiť. Ako ja nie som ani proti tomu, aby bola je škoda, pretože v podstate viac sa preinvestuje do tej školy, aj keď by je bolo škola, keby nebola, ako keby sa bola daná škôlka rekonštruovaná. Nie. Ja som rád, že sa uznal, že tá budova bola dobrá kúpa, lebo ti povedal rovno, prečo tak malo som zaplatil. Nie, na to ti hovoríš. Ja som preto mal zaplatil, lebo sme v kancelárii, v Bratislave robili kúpnu predajnú zmluvu a na liste vlastníctva tá prístava nebola vedená. Ja som kúpil akože starú budovu, čo bola takedy, tam s tým Galgo, taká malá. A čo je nová, ona myslím, že dať do listu vlastníctva, nepoznali ani tú kodlosť. To si myslím, ak myslím, že všetko. Ináč, každé navršenie majetku, každé navršenie majetku obce, čo sa týka projektov, aj keď do toho musíš vraziť, je navršenie kapitálu obce. Ale veď ja súhlasím. To čokoľvek, čo príde z hora. Ja som si tým povedal, že za 1800 eur môže aj stanicu kúpiť, preovec by sa musela opraviť. 2700. 1865 bez DPH. Veď, ja sa čudujem, že ty nemáš o to záujem, čo si tam vyrastal. Veď to by si mohol aj súkromne si kúpiť. Keby som mal peniaze, keby som nebol 8 rokov na invalidnom a teraz dôchodku. Hovorí, svoj názor. Keby som mal príjem, ak ty máš neoprávnený a no, čo si nakrátol ešte, tak by som ju budal. Ale si 18 rokov má dobrý príjem. Ja som 18 rokov, ja keď som raz kúpil, aby sme to čo ukončili, aby sme trošku sa utešili a ukončili. Bol tu spomenutý cintorín, ale to nebudeš do nekonečna ešte ďalej, tak my chceme domoviť. No, aby sme trošku sa vrátili k tomu cintorínu. Cintorín je naozaj, niektoré dojmy, aby som ozrejmil, lebo myslím si, že treba aj ozrejmiť. Je v podstate väčšina cintorína rozdelená na polovicu. Polovica patrí evangelickej cirkvi, polovica katolíckej a tá časť, kde je postavenie toho smutku, tá je obecná, ale tá je najmenšia, aj tá časť. Dá sa to pozrieť na katastrálnej mape, keď máte záujem, dá sa to pozrieť. Pod cintorínu je pre nás všetkých.
Jediné jedno máme isté, či ty, či ja, či všetci ostatní, že tam skončíme. Ale to nevidíte. Ja. A tým pádom ja som veľmi rád, že sme do tej myšlienky išli. Ja som tú myšlienku v podstate mal v hlave od začiatku, ak som nastúpil do úradu, len vďaka, že už odišiel, Vasilovi Pirohovi, dostala reálne hodnoty. Samozrejme, stáva sa dosť pomaly, lebo naši spolupčania to stávajú takým tempom, akým stávajú, ale tým, že to stávame pomocne, tak to stávame veľmi lacno. A za túto stavbu v podstate pánovi Pirohovi hodne ďakujeme a samozrejme aj koordinátorom, ako napríklad Palo a tak ďalej. No, ešte aby sme sa vrátili k tej cene. Tak, ako Jana povedala, hej, škôlky niektoré išli prevodom z okresného úradu priamo na obce, skoro zadarmo. To je jedna vec. Druhá vec, keď porovnáme len tu také škôlky na okolí. Revúčka darovala mestu, alebo cirkev katolická, tá istá, ktorá tu sídli, darovala mesto za korunu ešte vtedajšiu, to je ešte menej ako euro. Muráni, budova fary, kde je poschodová budova, veľká, nie zo skál, tak ako táto budova. Dvor, humno a tak ďalej bola predaná za 17 000 eur. Ja keď mám znalecký posudok 17 500 vypracovaný znalcom, pánom Ondrejom Kvetkom z Revúce, ja nemôžem ísť na dvojnásobok. Ja musím aj to uznesenie, ktoré by zastupiteľstvo prijalo, vetovať. Na posledných rokovaniach však nakoniec minulý rok tu bol aj pán biskup, alebo to bolo tohto rok, No to je jedno, to je vedľajšie. Bol tu pán biskup prítomný nový, alebo súčasný. Nemusí zahlasiť dať násobo za chvíľku. Som navrhoval cenu 25 000, čiže my sme o 5 000 návrh navýšili. Hej? Lenže do zastupiteľstva ten návrh nešiel, pretože cirkvi to bolo málo. Hej? No, ale bolo by dobre, keby sme tento bod uzavreli a keď máte v podstate do diskusie nejaké iné veci na diskusiu, tak diskusujme, ale k tomuto k škôlke a škole sa už nevracajme, lebo budeme sa tu hádať do rana a to nám si myslím, že netreba nikomu, hej. A preto vás vyzývam, diskutujte k tým veciam, ktoré sa ešte nediskutovali. Ja myslím, že škôlku sme rozobrali školu dosť dôkladne. Diskutujte k tým veciam, ktoré sa ešte nediskutovali, aby sme mohli diskusiu ukončiť. Marika, máš slovo. Ja v tejto diskusii by som mohla rada vysvetlila pôvodne, prečo sa vymenovala učiteľa, prečo ja ako pán žena Janko. Janka, nerobím to radosť, ako si Milo povedala, že mám svoje diskusie výsledky. Len preto, lebo chcem sa vás spýtať, kam sa dostal, včera ste mali stretnutie v piatej. Áno. A aký problém? Stretol si sa s troma poslancami a dvoch si neoslovil. A poslanecký klub je piatý zbor. Nám si nedal ani šancu, aby sme prišli, ani si nám nepozval. A toto je dôvod, prečo sme sa nastavili týmto spôsobom, pretože predpokladám, že ti silne vyhovuje táto trojica poslancov, s ktorými budeš pracovať a budeš úplne spokojný. A tí ostatní, tí ťa vôbec nezaujímajú. A toto je dôvod, prečo sme takto sa my dali svoje šancu. No, nech sa páči, Janko. Ďakujem, ďakujem za slovo. Pán starosta, panie poslankyne, pán poslanec, vášho spoločenia. Chcel som v rámci jednotlivých bodov programu vystúpiť, pretože jednoducho by som možno vniesol emóciu do tohto obecného zastupiteľstva a myslím, že toho bolo dosť za posledné dva roky. Ale považujem tak trošku za potrebné vysvetliť tiež môj postoj. A prečo dnes nesedím tam, kde by som možno sedím mal, ale sedím medzi občanmi. Od posledného zastupiteľstva, ktoré bolo 11.5.2016, uplynulo dosť času, ja som v podstate od 12.5. bol práce neschopný a v rámci výkazu, ktoré som mal, som sa nemohol zúčastniť, jednoducho, lebo časovo to nekorešpondovalo jednotlivých zastupiteľstiev. Samozrejme, veľmi citlivo a pozorne som sledoval to, čo sa deje v našej obci. Nechcem aj teraz vzbudzovať alebo vyvolávať emócie.
chcem to povedať veľmi slušne a pokorne, že nemôžem súhlasiť a stotožniť sa, moje svedomie a presvedčenie mi to nedovoluje, s tým, čo sa udialo od tohto obdobia. Trošku to pomenujem, ak dovolíte. V prvom rade, absolútne z môjho pohľadu nemorálne, neslušné a až nehorázne podvolanie alebo neslušný spôsob zbavenia sa pána Jána Kvetku ako poslanca obecného zastupiteľstva, ktoré samozrejme v štádiu súdneho sporu je podaná žaloba. V tej súvislosti chcem povedať, onedlho na to bol menovaný tebou pán starosta, náhradný poslanca pani Janka Matrová, takisto myslím, že nikdy sme nemali žiadny spor a dúfam, že nebudeme mať nič osobné, Janka, nič osobné. To je jedno, ktorý tam sedel, tak to sa vyjadrí. Nezákonný spôsob vedenia toho zastupiteľstva, na ktorom si pani Matrovú menoval, to je druhá vec. Postupne sa na to nabalovala voľba hlavného kontrolóra. Riešil si ju v rozpore so zákonom 369 o obecnom zriadení, keďže voľbu obecného kontrolóra, hlavného kontrolóra, chcel by som bol presnejší, vyhlasuje obecné zastupiteľstvo, ty si to urobil sám na vlastné triko a vymodeloval si, prepáč za výraz, hlavného kontrolóra až v prv termínu. Čiže z môjho pohľadu, a nie z môjho pohľadu, z pohľadu tých, ktorí rozumejú zákonu, nepripustné a nezákonné. Pán Piatko, osobne sa nepoznáme, absolútne nič nemám proti vám ako osobe. To zdôrazňujem. A vrcholom všetkého bolo, ale tak trošku nejdem chronologicky, čiže sa vrátim do toho dátumu 11.5.2016, keď sme prijali uznesenie týkajúce sa zrušenia všetkých aktivít s výstavbou modulovej materskej školy a vrátenie dotácie. Toto uznesenie číslo 93/11/5/2016 bolo, upozorňujem, nadpolovičnou a zároveň trojpetinovou väčšinou schválené, tebou podpísané a toto uznesenie je do dnešného dňa platné. Čiže modulovú materskú školu staviaš v rozpore s týmto prijatým uznesením. Tu tiež nie ja, pretože moje právne vedomie je také, aké je, myslím, že dosť chavé. Tiež ľudia, ktorí tomu rozumejú, sa vyjadrili, že to je jasné, marenie úlohy či zneužívanie právne zvedajú činiteľa. To je vlastne všetko povedané k tomu, prečo sa nemôžem zúčastňovať tohto deja a tohto, čo sa deje, tie v rámci zastupiteľstva. Ak mám slovo, mi dovolíte, ešte by som sa chcel vyjadriť k tej predstavbe súčasnej obecnej budovy, teda bývalej základnej školy. Naozaj s veľkým potešením som prijal túto informáciu, len ma trošku zarazilo, keď možno som to zle pochopil, keď si povedal, že my sme toto nechceli. My sme navrhovali tieto riešenia. Stavať na tom, čo je obecné. To, čo je majetkom obce. Začať tam a potom ísť inde. V tejto súvislosti sa chcem čisto hypoteticky opýtať alebo dať podne k vám poslancom a zamyslieť sa spolu nad tým. Myslíte si, že taký zákon Slovenská národná rada príjme? Viem, že sa silne o tom hovorí, že povinná predškolská dochádzka bude od 5. roku veku dieťaťa. Veď dnes, vážení, deti nemajú tie umiestni na západnom Slovensku. Nie sú kapacity pre materské školy. To sú tie vysy, tie dotácie. Ne? Ale vy si myslíte, že Brusel nám bude dávať, viete dokedy? Vieme všetci, do roku 2020. Kedy my získame kapacity na to, aby sme všetky deti od 5. veku, od 5. roku umiestnili do predškolských zariadení? Toto je, by som povedal, taká možno menšia demagogia. A posledná otázka, možno bude veľmi štiplá, ale budem
budem se pýtat na jednu věc, keďže se vracíme, ještě raz opakujem, k rekonstrukci této budovy, která už raz prebehla. Prosím tě pěkně, ak by si mohl odpovědět priamo. Kde je ten luxusný elektronický mechanizmus na otváraní tej brány, který si, nevím, či to někdo ukradl z obce, ale mám vědomost a informace, že ty si jedného krásného dňa, keď mal bejsť expert z oblasti stavebníctva, pozrieť sa na tú budovu, ty si to nejakým spôsobom dal odtiaľ z likvidovať. Prosím. Nedostaneš priamo odpoveď, áno, pretože tieto všetky veci, ktoré si teraz spomínal, sú štádiu vyšetrovania, čiže vyšetrovateľ ti odpovie. Nebudem ti odpovedať ja na tieto veci, pretože sú úplne rozhodovania. Počúvaj, tieto veci všetky sú trestne stíhané na vyšetrovaní, na odbore kriminality. Z tohto všetko má vyšetrujú na základe podnetov, hej? Čiže vyšetrovateľ ti podá vysvetlenie. Ja ti tu teraz... Ďakujem, ja len podám, že toto je... Som z toho presne stíhaný, hej? Ďakujem, niektorým osobom. Toto je znakom dobrého hospodárenia v našej obci. Áno. Ďakujem, pekne za slovo. Môžem ja? No, hovorím. Ja tak trošku, ako... Nie som ani cudzia, som Dolomčanka dlhé roky. Poznám sa s každým, od najmenšieho, najstaršieho. Poznám charakter Dolomčanov. Janko, prečo si myslíš, že všetci sú na vašej strane? Nie sú všetci na vašej strane. Preto treba hľadať kompromis v rámci riešenia. Ja možno viac prichádzam s ľuďmi, mne blízkymi, vy s vašimi. Čiže skúsme teraz skončiť tieto žabomyšie vojny a začínime hľadať niečo prospešné v rámci spolupráce. Ja mám výhrady aj v niektorým veciam, čo sa týka matrika, ale trošku mám zavádzajúce veci aj od vás, ktorými nesúhlasím. A preto ja som za to, aby sme boli konštruktívni, aj keď ma neuznávate, pani poslankyňa, pán poslanec, dobre. Budiš, toto nebudem riešiť, ja som si zložila sľub, som bola na to vyzvaná. A preto ja sa odtedy správam, keď ma zrušíte, to bude vaša vec. Ale ešte chcem dodať k tomu 5-6 ročným deťom. Uvedomte si jedno, že štát reaguje na situáciu veľa detí z romských rodín. My sme jedných z tých a tie deti, ktoré nenaštevujú predškolské zariadenie, sa nevedia uplatniť prvých ročníkov. A nechodia. Zo sociálne slabších romských rodín deti do školky nechodia. A preto štát hľadá možnosť, možno nechcú diskriminovať a povedia, že 5-6 ročné deti z romských rodín musia naštevovať predškolské zariadenie, pretože je odozva zo základných škôl. Ja tvrdím jedno, ak sa budú rozširovať 5-6 ročné deti v rámci osád, tak štát musí hľadať východisko, aby tie deti zaškolili minimálne rok pred vstupom do základnej školy. Čiže to nie je akože hudba budúcnosti. Ja mám proti otázku, aby sme takto včera. Nedostala si slovo, ale ja ti odpoviem. Marika, koľkokrát ste vy prišli traja na úrad za mnou bez toho, aby títo dvaja ďalší o tom vedeli? Koľkokrát to bolo? Napríklad zelený štvrtok. Dve hodiny to... kriku na mňa. Napríklad. Prečo sa schádzate dokonca s pánom Lotišom? Čo si mi aj potvrdila. Ty si mi to potvrdila. Počúvaj. Ty si prišla na obecný úrad napríklad do 8 ráno na zelený štvrtok. Napríklad. Všetci traja ste prišli. Musím reagovať. Ja už poznám, ako začínaš otáčať a vlastne rôzne vytrhnuté... Keď poviem pravdu, tak to je otáčanie, hej? Prosím, nič iné, len to, že nepočúvaš, čo hovoríme, je už dávno jasné. Janka, my nehovoríme, že všetci sú za nami, že ano, prípade, ale my vidíme do určitej problematiky tak, ako možno niektorí iní sa nezaujímajú. Tým nechcem povedať, že aj my máme vo všetkom pravdu. A máš krásny postoj, keď hovoríš o kompromise. Lebo ten kompromis sa musí jednoducho... Ale musí byť z dvoch strán. Áno, ale prosím ťa, o to sa doprava pánom starostovi a možno tam je celý problém. Vieš, ono sa nedá, ja zasa budem skočiť do toho, nedá sa hrať do skoho v takýchto situáciách. Uvedomte si jedno, na čele obce alebo mesta stojí starosta. Ja som mala svojich šéfov, nie s každým som ti súhlasila, ale snažila som sa predosvedť svoj názor, aby som bola pochopená. Ale nie sa byť. Nemôže sa ísť. A to je moja zásada. Rozbúrili sa vášne v rámci obce.
nechcem zachádzať do nejakých mojich vecí, ktoré mne boli prednesené po tom, jak som zložila, som mi aj telefonovali ľudia, ale ja si nemyslím, že treba veci niektoré hnať cez úrad. Stretnime sa, nestretávali ste sa spolu, tak kedy sme sa stretávali, vynadajme si, povedzme si svoje, ale nie ísť do sporov vzájomných na zastupiteľstva. To teda nie. Troch starostov som robila poslankyňu u Jana Krátko, ale toto neexistovalo. Okrem toho, keď teba odvolávali ty, čo teraz s nimi vieš partím, povedz mi si rovno. No, ja ešte by som Marike odpovedal jednu vec. Marika, ty si zabudla, že boli aj také stretnutia, na ktoré som vás pozýval, ste neprišli. Pamätáš si aj na to? Nikdy si nepozval všetkých, pozval si len troch. Nie, nie pravda. To je pravda. Boli také, však mám tu SMS-ky, kde som vám posielal, kvôli tomu, keď sme sa mali stretnúť za VZN-ku odpadu a tak ďalej. Neprišli ste. Ale k tomuto sa už nevyjadrujeme, aby sme pokročili v diskusii. Jano, ty sa prvý hlásil. Ešte raz vlastne potvrdiť, čo povedala aj pani Hankovičová, že toto je cesta. Ja chcem ňou kráčať, Jano. No však hej. Chcem. Ale... Ale nemôžete sa byť. Nami všetkým je zákon, ktorý by sme mali rešpektovať. A keď sa tento nerešpektuje, automaticky medzi nami bude rozpor. Pretože ho chcem rešpektovať. A pre vás je asi, nechcem povedať, možno nie pre všetkých, ale rešpektovanie zákona je nejaká benevolencia asi. Však ako nejako to bude. A teraz hľadajme cesty, pán starosta. Hľadajme cesty. My sa snažíme od minulého roku hľadať cesty. Každé uznesenie, ktoré len tak trošku ti nevoňalo, si vetoval. Iba dve. Každé, ktoré ti nevoňalo, si vetoval. Na čo sa máme spolu podielať na tomto divadle ďalej? Veď to je, ešte raz opakujem, z môjho pohľadu nehorázne. My keď sme prijali uznesenie dňa 11.5. trojpetinovou väčšinou, nadpolovičnou trojpetinovou väčšinou, je platné. My nesieme za to prijaté uznesenie zodpovednosť, lebo my sme ho, nás ľudia upamätujú. A poupravím trošku, nie ten starosta je ten, ktorý je najvyšší. Obecné zastupiteľstvo je orgánom, ktorý rozhoduje. A starosta obce podľa zákona 369 je ten, ktorý vykonáva tieto rozhodnutia. Takže toto je veľmi podstatné. Dobre, ja teraz uberaním slovo, ale nedostaním. Bol by si dostal, neboj sa. Bolo by si povedať, že... Poprosím ťa, aby si k novej veci a nie stále opakovať to isté. Čuž, poviem. Ako sa to správaš? Ja som ti povedal, že ťa prosím, aby si neopakoval furt to isté. A ty mi povieš čuž, to si čo dovolíš? Ja mám to si čo dovolíš? Čo si dovolíš? Čo si skakuješ? A čo mám s tebou robiť? A to sa je to isté, čo som povedal. Ja chcem rokovať zimu. Si nám tu vytkol, že rokovací poriadok. Áno. Prečo rokovací poriadok nevysel na internetovej stránke obce, aby sme my ho poznali? Máš ho. Rokovací poriadok je vnútorný, vnútorná smernica obecného zastupiteľstva. Ale potom máme, dobrá, teraz nám budeš rozprávať, že máš právo, nemáš právo. My občania sme čo? Toto je samospráva, toto je my. Rokovací poriadok je pre zastupiteľstvo, nie pre teba. Ale aj to milo tebia musia ho poznať pre Boha, keď si tu diskutovať a nevedia, ako môžu a čo môžu. To má bol treba zverejniť. Niekú vás chvíca kvíť na stránku, toto ak ide spáleň po veľko republike chodiť, to vieš dať. Takéto dokumenty to nevieš dať na stránku. Tak isté aj VZN-ko. Musí byť, je, ja som za. Ale mali by sme neočania vedieť. Tam sa to nedá, prečo 20 strán príži, buď tak, nemáš ukliada čítať. Na to je tá stránka, aby sme boli oboznámení so všetkým. Nakoniec VZN-ko, ja si ho schváľoval. Schváľoval si pre to VZN-ko. Áno. Na to si položil otázku, že čo s kúpami, aké budú. Odtili ste to, ako budú kúpiť a máš čo napísané vo VZN-ku. Tak si ho pre Boha čítal, keď nevieš, čo je v ňom napísané. Nie, čo tam je napísané. No tak, ale z toho že ani bude si... No tak, ale hovoríme, že... On to skôr formulá, že ešte nie sú. A teraz ideme na tú, ako sa stala poslankyňou. Dobre, že zákon 369, čo bude pod našom okúra toho, čo rozprávaš, že by sa schádzať a dohodnúť. V zákone napísané o obecnom zriadení, zastupiteľstvo rokuje vždy v zbore.
Niečo vy traja preferujete, že zídeme sa aj minule pani Farajka, no, ktorý meno mi nejde, povedala Romku, že a jej sa ti páči, čo masko robí všetko, takže ide za tým, až sa porozpráva. Toto všetko sa má na zastupiteľstve robiť. Nie tak, ak aj predtým dosko vyskakol, nerozoberajme to, to sa dohodneme potom. Zastupiteľstvo rokuje vždy v zbore. Vy sa schádzať môžete, mňa je do toho nič, ale dajte si pivo, dajte si a pokecajte o hlavu, o ženách, ale nie o obecných veciach, nám to za krtom. Ako si sa stala poslankyňou? To v zákone istom, čo ti hovorím, sa píše. Poslanec, keď sa dá, lebo toto starosta oznámi, oboznámi poslancov, že niekomu zaniká mandát alebo tak, a poslanci príjmu, že bude nastupovať náhradník. Nekružľalo. Nie, ale poslanci sú poslanci, oni dostali svoj mandát. Poslanec skladá sľub do starostu. Ja ti ho na spavie budem rozprávať, lebo obecne zákonne sú vzali musíš poznať. Nezavádzaj ľudí svoj. Obecne zastupiteľstvo schváľuje voľbu ďalšieho člena. Tebe schválili... Mňa nemal kto schváľovať. Neschváľovali, prepáčte, Mňa nemal kto schváľovať. Obecne zastupiteľstvo náhradníka neschváľuje. Náhradník nastupuje automaticky. Ja to bola ďalšia poradka. Tak si prečítaj, náhradník nastupuje automaticky a môže zložiť sľub v kancelárii pri starosti. Ale... No tak, určite. Ja, ja nemám viac čo hovoriť. Ja hovorím ako kontrola. Hovorím, že počúvajte. Učíme sa trošku. Všetky tieto veci... Nedá sa to počúvať. Všetky tieto veci sú napadnuté na prokuratúre. Všetky tieto veci sa riešia, vyšetrujú. Budete informovaní. Lenže... Vyšetrujú sa v rade do dňa. A niečo si ku policajtovi vstúpite, všade je obecná. Kalendár obecný vysí, hrčok obecného pivu, kávy, tak potom vyšetru. Ale budú to druhý vyšetrovať. Budú to druhý, nebudeš ty roznášať obecné deň, keď skladala pani Mátová sľub, stretli sme sa, neviem, či dobre pamätám, asi o 4. 4-2 minúty som dostal dve ospravedlnenky od pani Jankovičovej, pána Kvetka, magistra. Tak je, že sa nemôžete zúčastniť zastupiteľstva. A, no, neviem, tak mi Počkaj, nechaj ma to hovoriť. A potom tvoj syn aj s pánom Vrtišom na zastupiteľstve vyklikovali, že zastupiteľstvo sa nemôže konať. Že tak ako pán Vrtiš tuto hovorí, že rokuje v zbore. Ale my sme nerokovali. Tam bolo zahájenie, zloženie sľubu a záver. Nič inšie. To ste boli tu prítomní, viete. Ja len jednu vetu. Vzhľadom k tomu, že ste z toho môjho skladania sľubu, ktorý ja som si zobrala ako ďalšia v poradí, že ho idem skladať, som si ste to spochybnili a ste povedali, že vlastne robím niečo, čo nemám robiť, tak som si prezistila ja cez právnikov, čo povedali, že ja keby som aj na úrade bola starostou, zložila sľub poslankyne, je platné. Ja to predo mnou riešiť nemienim. To si riešte sami. Ale to, že ja som bola ako ďalšia náhradnička, som sľub zvolila z dobu. Ty si nemala za koho nastupovať, lebo ten je právo platný. To? To ty čo hovoríš? Ale ja bych nebať. Prečo by prokurátor Prč napísal, že voľbu hlavného kontrolóra nevie voľbu náhradníka nevie prešetriť, lebo nie je prijatý. Druhý právnik napíše. Počúvaj, ja tebe, čo napíše prokurátor, neviem. No ja sa pýtam, sa jeho keď to mi treba, prečo mi to napísať, že to nevie prešetriť? Ale to sa spýta prokurátora, nie mňa. Skúsme sa pýtať o to. Ja to vychodím. Ja no, ale niečomu inému diskutujem, buď taký dobrý. Janka, povedal si, že to, čo bolo predtým, to nezaujímavé. Môžeš sedieť v poslaneckom zbore, vedľa starostu, ktorý takto nemorálne konal alebo prúdne. Svojho pohľadu, to čo vyviedol voči pánovi Kvetkovi, je normálne pre človeka, ktorý by mal byť vzorom, je štatutárom, vzorom, symbolom tejto. Zasa, trošku to prepínaš do inej. Zástupca starostu, keď ide proti starostovi, ani ja by som si ho nenechala, našiel na to hodný spôsob, pretože porušil zákon. On ho porušil, poslanec. Jano, keď napíšeš zmluvu, dostane za to plat, strácaš mandát. A ty dostal plat. Ale veď, no, aký plat mohol dostať, keď 30. mája
mu napíše zmluvu na odhranie snehu pre Boha. Tak čo sme už včerajšie? No a 30. mája nepodpísal? Ale odhranie snehu? No tak mu dodatočne platil. V tom momente, keď podpísal, tak strašne mám. To je iné, tá vaša neodrážna stránka. To nebola stratená zrúma. Tým pádom stratí mám na širokýchové. To bola výborná rozhovor. No a čo keď? To nebola stratená zrúma. Poznám takého aj pána riaditeľa, ktorý urobí stresu. Ja by som to neurobil. No, keďže keďže dochádza k opakovaniu vyslušovania, tak ďalej ukončuje diskusiu. Ukončuje diskusiu. Dávam hlasovať poslancom, kto je za, aby sa ukončila diskusia, ani zubrihne ruku. Ďakujem. Jano, ty by si mohol byť ticho, hej? Ja na tvojom mieste som kanál, Miko, ďakujem. Mňa si vtedy nevážil. Tebe? Pánom poslancom, vyrobili ste veľmi dobrú politiku. Ja chodím na akcie, aby tam ľudí. Ktorí zodvihli trošku možno predčasne. Ďakujem vám všetkým za účasť a prajem pekný zvyšok večera. A stretneme sa pravdepodobne v pol decembri. Dobrú noc.